Nie to R. Teraz na to pozerám. Právovanie. To je No dvakrát vidíš, R. lebo mám, ale také, ale tým pádom to je R také Už vám, pošlem ti otočené. obrázok. Pošli mi obrazok. Aj? Čo tam No píšeš? hej. RPR. Dobre, čo? Akože, A vraj to je S. Fana nevie, čo má čítať v prvom rade. Nie, on vidí prvé 3 písmená a to je všetko, čo potrebuje. Aby prečítal RPR. Dobre, to R ešte chápem. Ale kde vidíš P? No, dobre, keď to je P. Dobre. Nič. Wow. Ty si frajer. Počúvaj, ty si frajer.